násud. Snubenice pana Felixe. Tuším, že těch překvapení fakt stačí. Rebeka, keď si začala o tých prekvapeniach. Nemám som to robiť takto verejne. O to nejde. Nie, ide. Ja proste asi by som na teba, teda určite by som na teba nemal tlačiť a chcem sa ti za to ospravedlniť, takže... Adam, potrebujeme to? Nepotrebujeme. Nepotrebujeme. Myslel som, že chceme. No, veď chceme, len mne to proste prišlo ako znudzecnosť. O, s tebou nič nie je v mojom prípade znudzecnosť. A to je absolútna pravda. Nie, nie. Ja jednoducho už nechcem nič žehliť. Som presvedčený, že chcem byť s tebou navždy a nechcem, aby mi ťa niekto ukradol. Ale kto by ma kradol? O, kto asi? Možno príde nejaký princ na tom tvojom bielom koni. Prosím ťa, počkaj, bez randy. Tá ponuka stále platí, ale ty mi dáš odpoveď a nech je akákoľvek, až keď na to budeš pripravená. Hm? Platí. Idem do vane, pretože síce kone milujem, ale myšiak by nado mnou pohrňal nos. Slovo, čo pokazí každú romantiku. Myšiak.